Otestovali sme, ako si strešné krytiny poradia s neželanou vlhkosťou. V zime je každá strecha vystavená veľkému problému a to je kondenzácia. Tá vzniká tak, že teplý vzduch z podstrešia sa stretne so studeným vonkajším vzduchom a na spodnej strane strechy sa začnú tvoriť malé kvapky vody. Tie sú potom príčinou napríklad korózie kovových častí, hniloby dreva alebo znehodnotenia tepelnej izolácie tým, že izolácia nasáva vlhkosť. Nasimulujme situáciu, aby studený vzduch pôsobil na strechu zhora, a to tak, že si na ňu položím vreco s ľadom. Keďže pri šindli máme plné debnenie, preto ešte položím jedno extra vrecko s ľadom na samotný šindel. Počkáme zhruba 20 minút a na spodnej strane strechy by sa nám mal začať tvoriť kondenzát. Ľad sa nám pomaly topí, poďme sa pozrieť, čo sa nám deje pod každou strechou. Na spodnej strane strešnej tašky naozaj cítim miernu vlhkosť, ale už sa tu začína tvoriť aj kondenzát. Tak toto je naozaj horšie. Tu je vidieť naozaj veľa kvapiek, plechová strecha, ako vidíme, si s kondenzáciou neporadí. Ako vidíme, spodná strana šindlovej strechy s plným dreveným debnením je úplne suchá. Na spodnej strane šindľa cítim chlad, ale naozaj len miernu vlhkosť. Žiadna strešná krytina nezaistí 100% ochranu proti kondenzácii. A takisto sme videli, že na niektorých materiáloch sa toho kondenzátu tvorí naozaj viacej. Preto nezabúdajte, že strechy musia byť takisto správne odvetrané.